Nemala som problém dostať sa na prijímačky, pripravovala som sa, učila som sa, ale takto by som sa musela aj na štátnej škole a Štefan sa veľmi zodpovedne k tomu postavil, pripravil nás a ja som nemala z toho taký stres, ako keby som bola asi na štátnej škole. Že to bolo také, že proste, že je to len ďalší test, Štefan nás na to pripravil, rátali sme s tým, čo tam bude, dal nám testy z minulého roka, proste sme sa to naučili a spravili sme to v pohode, všetci traja. Pre mňa na to bilingválne gymnázium, ja som tam ani od začiatku až tak nechcel ísť, ja som si iba chcel ísť vyskúšať tie prijímačky. A keď sa mi podarilo dostať, tak som sa rozhodol, že by som to možno aj chcel chodiť na to bilingválne gymnázium tam. A ja som tam spokojný, úplne bez problémov zo mňa ten prechod na tú strednú školu, ja som s ničím až tak nemal problém. Jedine, čo mi trošku na začiatku robilo problém, bolo známkovanie v percentách a nie akože v známkach, ale tak to je asi pre každého, čo predtým chodil na základnú školu a ide na strednú školu problém. Tie percentá sú trošku inak sa počítajú ako so známkou, takže to bolo jediné pre mňa také nové tam.